Dance with Changing Parts je hudobno-tanečno-videoprojekt, ktorý je postavený na kompozícii Filipa Glassa, Music with Changing Parts zo 71. roku, ktorá je lexikonom jeho hudobného jazyka, ktorý si dovtedy vytvoril. Je to ako keď stále dokola niečo počúvaš alebo sa pozeráš na niečo úplne repetitívne a nevšimneš si, že sa to nejak preleje z jedného konca na druhý a už celá tá skupina je vlastne v nejakej novej situácii, ako keby si na chvíľku zaspal a zrazu sa zobudil a si v úplne inom stave. Tam vlastne ste stále ste v tom vlaku tých tónov, kde sa navzájom ovplyvňujeme, kto kedy nastúpi, kto naopak kedy ustúpi a nechá vyznieť iný nástroj, iného hráča. Toto sa zapáči. Jej, to je krásne, tu ostaneme ešte chvíľu a potom ideme ďalej. Toto je naozaj matematická kompozícia, kde je priestor na to, aby ten divák s tým išiel, aby sme ho my ťahali a on si uletel spolu s nami. To dielo vytvárame naozaj všetci. Ja sa vždy teším na ten moment, kedy mňou prejde taká tá euforia, že teraz sme na takom bode, my sme vyšli na ten Parnas, a ktorý poskytol nejaké naozaj takú duchovnú potravu, ktorú máte chuť nasávať. Je to veľmi príjemné. Tento album je vlastne symbolikou, čo sa deje v tejto dobe, že ľudia dosť často veria veciam, ktoré nie sú až tak úplne správne, alebo vlastne výkony aj v prenesnom zmysle vodca, nejaká osoba, a takisto to vychádza z nejakej hernej estetiky. A toto je naozaj také, že sa v človeku mixuje tie obavy aj nejaké nádeje z tej budúcnosti. Ja som ako trošku romantik. Ja mám rád filmy, veselé komédie, nostalgické, staré science fiction. Takže vo mne sa to presne bije, že aj tá temnota, aj s nejakým pocitom nádeje, že nie je to všetko úplne tak zlé. To je taká vďačná opera, že tá opera vždy dobre dopadne. Tak ono hlavne, keď som chcel povedať, teda ja som povedal našim, že chcem ich študovať na konzervatórium, tak boli proti tomu a môj otec chcel proste aj s mamou, aby som si spravil nejaké remeslo, že by som si spravil nejakú školu a potom, keď budem chcieť, tak môžem ísť spievať. Ja som vlastne rád, že tu vtedy tie dvere boli zatvorené, keďže som tu neúspel. Tak ja som plával a potom som doplával sem naspäť doma na Slovensko. Potom, ako som sa presadil v zahraničí. Tak ono hlavne sa jedná o lásku dvoch mladých, ktorá vlastne aj ten zbor to spieva, že vaše vierne milovanie nepreruší žiadne zloby, naléhanie a všetko, proste tá cestu lásku prejde, všetko sa dá s tou láskou zdolať.